niekedy na Zrče? Ne, nebol. Bol som v Chorvátsku, ale ešte party na Zrče som si neužil. Ahoj, jasné, na Zrče 2-3 krát. Výnimka je tento rok som tam nebol, pretože som nemal čas vlastne, nemal som kedy kvôli vyťaženiu, ale čo ja Zrče, no bola to pre mňa prvá taká dovolenka, ktorá zároveň nebola dovolenka, lebo som sa tam moc som si tam neodýchol. A každopádne vynikajúce klubové mestečko, odporúčam každému, kto tam nebol. Partiu za Zrče, ako to vzniklo? Vzniklo to približne pred 2 rokmi ten nápad, keď sme v podstate po 3-ročných zájazdoch na jednodňové akcie na jednu autočku objavili pláž Zrče v podstate s partnerkou pred 2 rokmi, kde sme boli privátne na dovolenke, oslovili sme klub, im sa ten nápad zapáčil, v podstate oslovili nás spätne tento rok. A tak to celé začalo, proste povedali si, že majú veľa návštevníkov zo Slovenska, z Čiech a že to chcú podporiť ešte viacej, takže veľmi jednoduchý príbeh a tento rok sme robili prvú sezónu, celé 2 mesiace sme jazdili v podstate na Zrče, bolo to 8-9 týždňov a na budúcu sezónu pripravujeme to isté znova. Si už na Zrče? Čaute, ak môžem povedať pravdu, tak som mal zaplatené lístky na DJ Mac Festival do Lipky, ale za nejakých čudných okolností sa mi tam nepodarilo ísť. Takže tento rok som to žiaľ Bohu nestihol, čo ma fakt mrzí, ďalší rok 100% ide.